národné noviny, ktoré založil, v podstate boli tlačovým orgánom, boli priestorom, o ktorý veľmi dlho bojoval. Trvalo celé roky, kým sa mu podarilo v tom metternichovskom, rakúskom absolutizme presadiť vôbec myšlienku, že by Slováci mohli mať vlastné noviny. Bolo to spojené s veľkými problémami finančnými, bolo treba zložiť kauciu 4 000 zlatých a túto myšlienku podpory slovenských národných novín tak presadzoval, že zapojil do toho aj slovenskú šľachtu, podporil to 300 liptovských a turčianskych zemanov a celý národ, v podstate veľmi široké spektrum obyvateľstva, keď sa dostalo im do rúk prvé výtlačky a začali ich odoberať, tak boli nadšení z toho, že Slováci ako národ majú takéto moderné médium, ktorým môžu vlastne komunikovať, dozvedať sa veci, čo sa deje vo svete, čo sa deje v národe a čo sa vlastne aj spoznávať aj nový jazyk, lebo vlastne bol to orgán, v ktorom Ľudovít Štúr komunikoval so slovenským národom svojou novou štúrovou slovenčinou, ktorú kodifikoval v roku 1843 ako 31-ročný, ako mladý človek. Ľudovít Štúr bol aj veľmi dobre pripravený organizačne na to, aby tieto noviny rozbehol. Pracovalo v redakcii asi 5-6 ľudí. No a nehovoriac už o tom, že postupne sa zvyšoval náklad. Zo 400 úvodných kusov sa potom náklad zvýšil na 800. Takže noviny sa boli úspešné a rezonovali dokonca v českej, v balkánskom, juhoslovanskom priestore, ale aj v rakúskom priestore. Informácie, ktoré tam Ľudovít Štúr dával a na druhej strane on prinášal informácie zo sveta.